Včera naši diváci videli zase dva vynikajúce zápasy. Privítali sme extraligovú Farmu zo Svitníka, družstvo Stropkova. Prvý zápas sme vyhrali po vynikajúcom výkone. Diváci videli veľkú bojovnosť na obidvoch stranách, boli pekné výmeny, pekné útoky, bloky. Tvrdo sa smečovalo na obidvoch stranách, nikto si nedaroval nič, naozaj sa hral perfektný volejbal, kde sa najviac ukázal či na bloku alebo na sieti, na smečoch najlepší hráč v obidvoch zápasoch Marek Majoroš. AVK v tejto sezóne skončilo na 4. mieste, celkovo na 4. mieste aj v play-off. Napriek tomu, že sa vyskytli mnohé ťažké zranenia a museli sme dohrávať súťaž v takej zostave, ktorá bola strašne ďaleko od základu, ktorý bol pre nás podstatný. Ja sa chcem v prvom rade poďakovať všetkým našim divákom, ktorí chodia pravidelne na tieto zápasy. A naši hráči im chceli zdať poctu tým, že aj keď sú zranení, prišli, prezlikli sa do dresov a pri predstavovaní sa pred zápasom poďakovali takýmto spôsobom za podporu našich divákov.